Pán Miro Švába, vítajte. Teším sa, že sme opäť spolu v kasíne. No a ja sa teším, že zase počase som prišiel do tohto milého prostredia sem. Sem ináč chodím veľmi rád. No a priniesol som zase nejaké iné piesne. Takže dúfam, že tie, ktoré som vybral na divákov, príjemne zapôsobia, že sa im budú páčiť. No tak to vôbec o tom nepochybujem, ani len najmenej. A keďže bolo leto teraz, tak mňa by zaujímalo, ako ste vy trávili toto krásne leto, naozaj tie horúčavy sa šplhali až k tej 40-ke, ako ste to zvládali? No, pravdu povediac, bol som sa trošku aj ochladiť na dovolenke v zámori. A s manželkou, s ktorou si veľmi dobre rozumiem, s dcérami, tak sme chodili na rôzne kúpaliska, alebo potom, keď už sa ináč nedal, tak som si pustil doma klímu a i tak sa to dalo proste nejako vydržať. Takže asi takto, no, dalo sa to. Viem si pomôcť, aj keď sú takéto veľké horúčavy. A keď ste boli pri mori, tak kľudne ste si akože dovolili celý deň sa pekne opalovať, ležať si na pláži, alebo skôr to bolo niekde v chladočku? No, ja som není taký, alebo nepatrím medzi tých, ktorí idú na slnko. Ja mám rád pekne v chladočku, na nejakom príjemnom ležadle, pozorujem, dám si okuliare tmavé a pozorujem okolie. A keď potrebujem ísť na slniečko, tak idem väčšinou do vody, na chvíľu a tak. Ale zase, keď vyjdem, tak chládoček, takže to je moje. Tak, lebo vidno, že nie ste až tak priveľmi opálení, tak preto som sa spýtala, že teda, či to bolo niekde v chládočku. No áno, to je preto, že ja sa trošku slnka stránim. Proste mám rád slnko, takže keď sa na neho pozerám stieňa, tak je dobre. Áno. Ale vo vode mi to nevadí, samozrejme, tam nech svieti na mňa. Áno, tak fajn. No a teraz troška z iného súdka sa spýtam. V úvode sme počuli, že teda ste, alebo teda už to všetci aj veľmi dobre vieme, že ste dlho účinkovali aj v bývalom repete s pánom Ivanom Krajíčkom. A mňa by veľmi zaujímalo, pretože ja som neskutočne mala Ivana Krajíčka rada a naozaj som ho obdivovala. A ja by som len chcela vedieť, aké spomienky vo vás zanechal, ako si na toto spomínate, na to repete. No, pri tejto otázke je treba povedať toľko, že ja Ivana poznám minimálne 20 rokov už predtým, než vôbec repete začalo. Ivan bol vynikajúci umelec všestranný a keďže ja som bol solista armádneho umeleckého súboru a Ivan robil aj režiu, tak ešte dávno predtým, než vzniklo, myslím, v 93. roku minulého storočia repete, tak Ivan chodil k nám, robil nám režiséra. Ďalej robil režiu aj napríklad takých festivalov, ako bol napríklad Zlatý palcat, celostátny soutiež písni vojenských v Českých Budejoviciach. Ja som sa ho zúčastnil 8 ročníkov, takže ja ho poznám skutočne veľmi dobre a každý taký koncert alebo festival, ktorý trval týždeň v Českých Budejovicach, tak končil v Prahe gala koncertom. Sme robili v tomto väčšinou v divadle na Vinohradoch. Takže ja mám bohaté skúsenosti. To boli skutočne zážitky s ním, pretože to sa nedá takto povedať. To musí človek zažiť, áno, tieto veci. A bol on aj v osobnom živote takomto, že taký naozaj taký optimista, taký veselý? Lebo obyčajne sa hovorí, že tí ľudia, ktorí sú ako takí extra zabávači, vraj teda v tom súkromnom živote nie sú až takí veselí. A ja by som to naozaj chcela vedieť, že či bol. Ja si myslím, že bol. Aspoň teda, keď bol medzi kamarátmi, tak bol veľmi zábavný a my sme ho strašne radi počúvali, pretože on mal toľko veselých príhod vždycky a všetko, do čoho vložil ruky, tak všetko bolo zrazu veselé. Takže ja si na ňo veľmi, veľmi rád spomínam. Tak to je super. A v úvode ste niečo tak naznačili, že nejaké iné skladby ste priniesli, nejaké nové. Mám to chápať ako, že niečo? Nejaké nové CD, alebo? Nie. Niektoré mám aj niektoré nahrávky z rádia, proste zo Slovenského rozhlasu, z Československého rozhlasu ešte, pardon. A rôzne iné také, ktoré boli robené aj len s štúdiovými kapelami a takto, ktoré sú síce staršieho pôvodu, ale myslím si, že zniejú celkom dobre. Takže. Tak fajn, každopádne sa tešíme na všetky. Tak ďakujem vám v tejto chvíli za rozhovor, no a tak
poďme, poďte si užiť tie dve piesne, ktoré vás ešte čakajú a určite si to spolu s vami užijú aj naši diváci. Ďakujem vám pekne a cíte sa tu opäť. Veľmi dobre. Cítim veľmi dobre. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Ďakujem za všetko. Viete, je to tak, že aj my muži sa niekedy dostaneme do takej situácie, že máme slabé chvíľky. Niektorí páni mi to môžu potvrdiť. Nič sa nám nedarí, nič nás nebaví, nikto nám nevyhovie a potom sme z toho mrzutí. Že je to tak? No, ale vtedy je veľmi, veľmi dôležité, aby sme mali pri sebe nejakého svojho aniela strážneho v ženskej podobe, ktorá nám pomôže, ktorá nás pohladí, poteší, dodá nám energiu, proste podá nám tú správnu ruku, ktorú potrebujeme, aby sme sa opäť dostali do formy. Verte, neverte, ale aj o tomto sa dá napísať pesnička. A ja mám takú jednu pre vás pripravenú. Jej názov je úplne jednoduchý. Jednoducho.